Zasa viem potvrdiť, že ja zasa poznám Thajky tu na Slovensku, ktoré pozerajú. Milujem Slovensko. Nie sú to Thajci? Prepáč, Martina, odkiaľ ich ty poznáš? No predsa z Thajska. Ja, dobre, dobre. To je cestovateľ. Počkaj, Lukáš mal správnu otázku, že či... To nie sú Thajci, vieš. Či sú nie vypchatí na to? To samozrejme. Ty myslíš Jolanu z Thajska? Už bolo naozaj divné. Najmä pri výnimočne krásnych Thajkách si nemôžeš byť nikdy istý. No veď práve. To je pravda, ale Lukáš, žijem len raz. No super. No super. Ideš do toho. Jolana. No super. Jolana. Takže, aká je otázka? Áno. To sa pýtate teraz. No, koľko... No, z koľkých krajín sa sú fanúšikovia stránky Milujem Slovensko na Facebooku? Tu sa nepýta. Rátame aj Slovensko, teda. Všetky, čo sú okolo nás, nie? Môže byť krajina, vieš, všetci, čo žijú všetci, v zahraničí. V Anglicku, v Írsku, v Amerike, v Nemecku, 15? V Švajčiarsku, Dánsku. 15? Čo si myslíte, 15? Viac, počúvaj, viac. 15? Ticho, hovoria. Dali sme si také číslo, že 17. 17 krajín. Zo 17 krajín... Tak to si nedôverujeme, tak to... Koľko? Len viac? Viac. Áno, viac. Viac. Pravíte viac? Menej. Dajme menej. Už neskoro. Dobre pravíte, 45 krajín je to. A to je vaša príležitosť rozkrútiť koleso. Aha, idem tam dať ten otáznik, aby si mi vedel zodpovedať otázku. No, dúfam, že budem vedieť. Akože, no, však sa ti to povedal, že tam vytočím otázku, lebo som zvedavý typ, rozumieš? Ja sa ťa začnem báť. To je prelomová relácia, až teraz. Ja tebe budem užívať slušný. No len, čo, počkaj, je to dobré alebo zlé, lebo ja som bol len zvedavý. No, sú štyri možnosti. Príde jedna naša milá dievčina, priniesie ti štyri obálky. Ty vole, toto, čo sa tu z toho stáva? Ďakujem pekne. Daňový úrad, doprdol. Je to hrozno strašné, ale presne v takýchto obálkach sa posielajú daňové priznania. No, áno, však práve okažite mi, to sa mi vytmavilo všetko. Podal si, Dano, svoje daňové priznanie? Čiže ja ešte, ja nestačí, že si vytočím to, čo chcem, ale ešte si musím vybrať jednu takúto obálku. Jednu z týchto štyroch možností a vravím, jedna je veľmi dobrá, druhá je dobrá, tretia je... Strednú, to je vyvolá. Jemne zlá. A štvrtá je úplne, že celá zlá. A vybral si si? Milý Dano. Dobre. Takže... A to mám otvoriť teraz? Áno, sošku získava. A teraz je presne tá situácia, že je to poctivo zalepené. Dobre. Dobre. To roztrhal to celé práve. Kápeš to? Že minus 10 bodov a točíš... To je tá najhoršia? Vieš, ktorá je najhoršia? Toto je druhá najhoršia. Je tam ešte horšia, že minus 10 bodov a super točí kolesom. Aha. Aha. Tak to si ma tak nasral. No, teď vidím. Že ešte raz. Páj sa! Teraz tam páj sa! Daj! Ide teraz znovu otáznik. Bude za to tam.
Dano, vyber tu s tým superom. On je sama otázka. Ty si, ja som ešte nevidel človeka, ktorý je tak plný otáznikov ako ty. Plus 10 bodov a točím kolesa. Tak ja som nič nezačal na kávu. Takže vlastne nič sa nestalo. Normálne, ideš znova. No poď. Je toto možné? Ja to pre istotu ešte neodložím, hej? Akože kvôli 5 bodom tu 15 minút. Ja som to vymyslel pre... Akože... Tak čo, ako, že ja ho kľudne dám dolu už ten otáznik. No nie, a čo má ďalšia obálka, čo? Ja, lebo ako, ty si schopný ho ešte dvakrát vytočiť. Radšej ho dám dobre. Tebe ja na pamiatku, dobre? Nie, ja ho vrátim potom. Dobre. Poďme na druhú otázku. Jednou z najúžasnejších pochvál, ktorú dostávame od našich divákov, je, keď nám napíšu a samozrejme, keď pre nás aj čosi vyrobia, a to sa vraciam k tomu úvodu a ešte raz sa chcem poďakovať pani Boženke z Handlovej. Áno. Z Handlovej. Ja si to pamätám. Dobre, vidíš? Ale Adelka je Adelka. Ešte raz ďakujem pani Boženke Smith.